OK, môžeme sa porozprávať o tom, aká krajina má najkrajšie uniformy na olympijských hrách 2026 v Taliansku. Prednedávnom bol ceremoniál a nemal som čo robiť, tak som si ho pozrel. OK, bla bla bla, ten začiatok ma vôbec nezaujímal, ale viacej ma zaujímalo to, ako sa prezentovali samotné krajiny. Mne skôr prišlo, že tým krajinám ide hlavne o to, kto má väčšiu auru a krajšie uniformy. Prišlo mi to ako fashion modná prehliadka. Čiže poďme si zhodnotiť tie najlepšie a zároveň tie najhoršie uniformy na olympijských hrách, zatiaľ čo budem hrať túto OG hru. Držíme sa ku 6000 odberateľom, čiže prosím, daj like a odber. Už máš? Pán Boh zaplať. OK, začnem hneď z hurta od našich slovenských uniformách. A low-key, keď som ich videl prvýkrát na moderátoroch, tak sa mi extrémne páčila tá bunda aj čiapka. Proste tie ornamenty, mi nehovor, že to nevyzerá tough. No keď som videl ten spodok, tak mi to prišlo už také, že meh, lebo na spodku proste nič nie je, žiaden ornament, alebo niečo také, len čisto robotnícke nohavice. Ale v tej bunde si reálne viem predstaviť chodiť do školy alebo do mesta. A pritom ja veľmi nemám rád nosiť modrú farbu. Plus tie ornamenty nie sú hociaké haky-baky, ale je to odkaz na krasokorčuľovanie Ondreja Nepelu. Za mňa solidných 7 z 10. OK, musím prerušiť nahrávanie, pretože mi vyskočilo na TikToku video o tom, že si reálne vieš kúpiť tú slovenskú olympijskú bundu. A stojí tak jednu obličku 400 eur za poľský polyester. Ako ďalšiu v poradí, tak tu máme Mongolsko. Bitches in my line, I need some pepper spray. Me and S her in the cut, the cushions having me. I'm smoking backwards, I'm rolling backwards like that wedding cake. Hey, you got a pub, but what the fuck you got? Mám vôbec niečo k tomu vravieť? Úžasné. Pik. Od čiapočky po dolný odev. Naozaj sa mi mongolská uniforma fest páči. Podľa mňa zaslúžených 10 z 10. Niečo to, keď aj na letných olympijských hrách mali Total Aura Farm. Reálne mi príde, že tá krajina sa prišla naozaj iba zviditeľniť, keďže vyhrali len jednu medailu. No ale budeme im držať palce a teraz prechádzame na úplne netradičnú Haiti uniformu, ktorá bola dizajnovaná talianskou dizajnerkou Stellou Žaunovou. OK, osobne s týmto by som si asi do autobusu nesadol, ale strašne sa mi páči ten belt. V tejto krajine nemajú ani fucking zimu, ale outfity majú na jednotku. Predstav si, krajina, čo rieši zemetrasenia, chudobu, politický chaos a predsa prídu do Milana v oblečení, čo kričí: my máme vibe, vy máte len problémy. Južná Korea má tie biele paperové bundy, kde na čistom pozadí vystrelí modrá a červená z vlajky jak akvarelový bravstrov. Vyzerá to rýchlo, športovo a pritom strašne clean. Mať na sebe The North Face na olympiáde je samo o sebe flex, lebo to nie je random supermarket značka, ale legit outdoor gigant, čo reálne robí gear dohôr nielen na fashion. Je to presne ten typ spolupráce, čo kričí nielen, že športujeme, ale ešte pritom vyzeráme jak reklama na zimný katalóg. Pre športovcov je to brutál, behať po Milane a Cortine v bundách, ktoré sú oficiálna súčasť Summit Series a zároveň reprezentujú vlajku cez dizajn, nielen nalepenú nášiv. 7 z 10. No dobré, a teraz tie najhoršie, najšpinavejšie a najškarečšie kúsky. Bratia Češi, jaj. Na TikToku sa zvrhla vlna kritiky, že to sú skôr nemecké ako české, čo aj tak vyzerajú, ale v skutočnosti reprezentujú české kraje. 3 z 10. OK, už sa mi to nechce strihať, čiže poďme to rýchlo dokončiť. Srbské sa mi nepačili, potom bulharské, potom chorvátske a to je asi všetko. Nezabudni na ten odber, zvonček, like, všetko, peace out. Čaute.